Objavila sa nie príliš optimistická prognoza Fedu, pokiaľ ide o dlhodobé investovanie do amerických akcií. Jim Rogers varuje, že to najhoršie nás ešte len čaká, aj keď... Taká situácia môže sať už nejaké 2 až 3 roky a pokiaľ ide o Európu, prišla studená sprcha, ktorá sa týka čísiel o inflácii v Nemecku. Aj o tom v dnešnej rubrike Trhy Dnes, počas ktorej budeme netr... Netr... Bla, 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 netrpezlivo očakávať data týkajúce sa inflácie v Spojených štátoch na základe indexu PCI. PCI. Vítajte, ak sa vám dnešný obsah bude páčiť, díky za like, díky za odber, tradične poďme najprv do Spojených štátov. you <laughs> Tam včera index DAO stupolo 0,8%, S&P 500 stupolo 0,45% a Nasdaq išiel tak povedeť do strany, čiže nezmenil svoju hodnotu oproti, oproti dňu dozadu. Včera trhy potiahol najmä finančný sektor, rastli akcie JP Morgan, Chase, Goldman Sachs, Wells Fargo, MIT, Comerica, Charles Schwab a tak ďalej o viac ako 2%. Prispol k tomu najmä fakt, že, že 28 amerických veľkých bank prešlo za testom Fedu, to som rával už včera, z čoho vyplýva, že sú v dobrej kondícii a mali by byť schopné zvládnuť aj pripadnutia ťažkú recesiu. Rastol aj sektor energie a materiálov. Pokiaľ ide o to, ako dopadne tento týždeň, mesiac, kvartál, aj pol rok, lebo tu máme vlastne posledný obchodný deň prvej polovice roka, tak index S&P 500 je z poloročného pohľadu v pluse 14,5%, nás DAG takmer 30%, DAO takmer 3%, NASDAQ tak má tak nakročené k najlepšiemu prvému polroku od roku 1983. Aj keď sa pozrieme na tie čísla za posledný týždeň, všetky tri indexy sú v pluse, pravdepodobne teda uzavrú aj týždennú, aj mesačnú a aj poloročnú sviečku a vlastne aj tú kvartálnu v zelených číslach, čiže celý ten prvý polorok je pre investorov mimoriadne vydarený, ak si začali investovať prvým obchodným dňom tohto roka, tak určite ste spokojní. Čo nás čaká v tom druhom pol roku, Roku. ťažko ťažko povedať, poďme sa venovať prípadne, ale aj tomu. Dnes investorov bude zaujímať najdôležitejší report tohto týždňa, ktorým je index PCE alebo PCE. Je to index, ktorý je smerodatnejší, pokiaľ ide o infláciu v Spojených štátoch pre Americkú centrálnu banku Fed, než ten mediálne známejší index potrebiteľských cien CPI. PCE medzimesačne stúpne podľa odhadov Dow Jones o 0,3% v, zrastom, v porovnaní s rastom o 0,4% v apríli. Na ročnej báze sa očakáva na úrovni 4,7% nezmenenej v v porovnaní s aprílovým reportom. Teda dáta by mali byť zverejnené v doobednejších hodinách v Spojených štátoch dnes. No a ó, napríklad James Bullard, šéf Fedu o tvrdí, že je to dôležitejší index než to CPI, aj kvôli tomu, že sleduje substitúcie, ktoré ľudia robia, keď nahradzajú niektoré tovary a služby inými, tiež má komplexnejšie pokrytie tovarov a služieb a zároveň je možné ho historicky revidovať. Takže uvidíme, ako tie čísla dopadnú a že či spôsobia zvýšenú volatilitu na trhoch. Čo stojí určite za zmienku je nový white paper, ktorý zverejnil Fed, alebo bol zverejnený pod zašitou Fedu s názvom koniec zery, nastavujúca dlhá doba, ktorý... Oh, hm, oh, ťažko povedať, do akej miery ho treba brať vážne, ale nevieš ti pre investorov, ktorí očakávajú, že v nasledujúcich rokoch budú americké akciové trhy, oh, im prinášať obrovské zisky, oh, že to tak aj bude. Totiž ten white paper hovorí o tom, že nové nastavenie spomaluje rast finančných ziskov, pardon, firemných ziskov a výnosov akcií je pravdepodobné, že to povedie k pochmurným 2% ročných výnosov akciového trhu v priemere. A to kvôli tomu, že sa skončila éra tých extrémne nízkych úrokových sadzieb, kvantitatívneho uvoľňovania a tak ďalej, um, sadzby blízke 0 alebo na úrovni 0 uh, a teraz sú oveľa vyššie. No a aj keď Fed začne postupne znižovať úrokové sadzby, tak tá éra tých sa zjebe blízko nule, podľa mnohých sa už ani nikdy nevráti. A keď hovoriť nikdy je proste hlúposť, lebo nikdy neviete, čo bude v budúcnosti, ale uh, minimálne z, v nasledujúcich rokoch pravdepodobne ten scénar, že by išli tak nízko, uh, je aspoň v tento okamih dosť nereálny. No a uh, čo to znamená? Ak by to bola pravda, tak samozrejme znamená to, že to mm, pasívne investovanie cez S&P 500 a podobne by bolo o mnoho menej výnosné alebo atraktívne, než tomu bolo v minulosti, v tej predchádzajúcej dekade alebo dekadách. Aj keď ten historický graf hovorí, myslím si, že sám za seba, aj keď sú tam rôzne výkyvy na S&P 500, tak proste vždycky je to lepšie, než rozhodne nerobiť uh, nič. A prekonať vôbec ten pasívny S&P 500 je aj tak z dlhodobého hľadiska obrovský problém aj pre uh, veľmi uh, veľkých uh, Práčov, to bož pre investora, ktorý to má v podstate ako hobby popri svojej bežnej práce. Práci. Poďme k ekonomickému reportu, bol zverejnený report týkajúci sa trhu práce, ďalší, ktorý hovorí o tom, že ide o tie prvé žiadosti o podporu v nezamestnanosti vždycky zverejňované vo, vo štvrtok že ten trh práce je nadalej nápetý. Prišlo 239 tisíc prvých žiadostí o podporu, čo je oveľa menej, než sa odhadovalo. Odhadovalo sa 266 tisíc. No a je to aj menej, než v minulom týždni 265 tisíc. A Fed tvrdí, Pavel tvrdí, že ten trh práce je stále nápetý a ostro to sledujú a kvôli tomu trhu práce v podstate musia pristupovať k ďalšej prísnej monetárnej politike a zvažujú teda tie ďalšie dve zvyšenia bodov 25 bazických bodov. No a tieto dáta hrajú dokarát tomu, že ten trh práce je naozaj nápetý a že... Ten FED, ak si chce nájsť zamienku pre ďalšie zvyšovanie rokových sadzieb, určite ho hľadá aj pri tomto silnom trhu práce. Že bude kvôli silnému trhu práce pokračovať FED v prísnej monetárnej politike, si myslia aj Stefany Lengová, ktorú citovala CNBC z Homrich Bergs spoločnosti, to je investičná riaditeľka tejto spoločnosti, povedala, že aj oni očakávajú ešte dve zvýšenia rokových sadzieb o 25 bazických bodov, lebo Fed chce naozaj vidieť ozajstnú ekonomickú slabosť, ktorú nevidí, ktorú nevidí ani na tom trhu práce. Rafael Vozdik, ktorý je šéfom Fedu v Atlante, je naopak ale iného názoru, je to jeden z tých ale aktuálne nehlasujúcich členov Fedu, čiže on teraz aktuálne nerozhoduje o to, že či Fed zvýši alebo nezvýši úrokové sadzby, ale má iba teda samozrejme podporný hlas. Takže Fedu z Atlanty povedal, že on nesúhlasí s väčšinou kolegov, ktorí teda ešte tie dve zvyšenia úrokových sadzieb, on by najradšej už nerobil nič. Myslí si, že ďalším zvyšovaním sadzieb by mohli byť až príliš Prísny, čo by očerpalo dynamiku z americkej ekonomiky. Uh, takže uh, k tomu toľko. Uh, myslím, že som prebal všetko, čo bolo zhrnuté v tomto článku. A ešte by som zmenil earnings na, na ik, uh, Nike, uh, tejto spoločnosti, uh, ktorú preslavil spočiatku uh, Michael Jordan a samozrejme potom sa stala v podstate nejakou ikonou modného priemyslu športového, tak uh, tá zverejnila výsledky z, fiskálne zisky za 4. kvartál a celkovo ten earnings dopadlo horšie, než sa očakávalo a počas primárky Davors akcie Nike klesajú o 4% a nie. Zisk na akciu bol nižší než odhady, ale tržby ich prekonali marže. Nike alebo Nike klesli o 1,4% na 43,6%. Firma to pripísala vyšším vstupným nákladom na produkty, zvýšeným nákladom na dopravu a logistiku a nepriaznivému vývoju výmenných kurzov. Poďme k varovaniu zo strany Jima Rogersa, investičnej 80-ročnej legendy z USA, ktorý v roku 1973 spolu s so Jordanom Sharošom založil Quantum Group of Funds a zohral kľúčovú úlohu pri navigácii fondu cez viaceré poklesy trhu a ekonomických kríz v rokoch 70. a 80. -tých. Ten fond generoval návratnosť vyššie ako 30% ročne v rozmedzi dekád a to aj počas obdobia, kedy S&P 500 dlho hľadal historické maxima. Trvalo to nejakých 10 rokov a Quantum Group napriek tomu vtedy spravil 4200 percentný rast. Čiže naozaj sa im vtedy darilo odhadovať ten vývoj trhu a ťažko povedať, že či to je záruka toho, že to správne odhaduje aj teraz. Každopádne on upozorňuje to, že americký dlh naďalej rasia očakávaný, podľa neho očakávaný pokles trhu bude preto ešte bolestivejší, než predošli. Budem ho citovať. Inak toto povedal vlastne v rozhovore pre Real Vision. V roku 2008 sme mali medvedí trh spôsobený príliš veľkým dlhom. To je tu tak zázorne na tej grafike vedľa mňa tých 10 miliónov, ako tam vidíte zvýraznených. To bol vlastne vtedy ten pardon, dlhový strop, No a pozrite sa, čo sa stalo po tejto kríze. Dlhy opäť všade raketovo narastli. Nečudovalo by som sa, keby budúci medvedí trh bol horší, alebo najhorší v mojom živote, vzhľadom na to, že dlh sa za posledných 14 rokov zvyšil o ohromné sumy. Uh, takže nie je príliš pozitívna prognoza zo strany investičného veterána, rešpektovaného investičného veterána. Tvrdí, že ten dlhový a menový problém Spojených štátov je naozaj vážny. Povedal, že každá krajina v histórii, ktorá dostala sa do podobnej situácie, ako sú Spojené štáty, dnes mala nakoniec vážne problémy. Uh, tvrdí, že by sme sa mali začať obávať, ak si myslíme, že dlhový problém v USA je v poriadku, ľudia vraj nevedia, čo sa deje. Mnoho krajín začína hľadať alternatívy k americkému doláru, čiastočne kvôli tomuto hroznému dlhovému problému. Povedal tiež, že žiadna svetová mena nebola na vrchole viac ako 100-150 rokov. Existujú dôvody, prečo začne hľadať konkurenta pre americký dolár. On je, a teda dodal, že je dôležité pripraviť sa a tiež sa pripraviť, že do 2 až 3 rokov môže nastať na trhoch niečo zlé. Každopádne jedna vec je to, že ten americký dolár naozaj má svoje obrovské problémy a to nikto nespochybuje. Nie, netreba sa tváriť, že nie. Uh, druhá vec je, že ktorá mena by bola byť vôbec alternatívou, lebo uh, teraz možno tí, ktorí zosmiešňujú Bitcoin sa budú smiať, ale aj ja ako fanušik Bitcoinu priznávam, že Bitcoin na to ešte nie je zďaleka pripravený a uh, pokiaľ ide o svetové meny, ktorá, napíšte do komentárov dole pod video, prosím nepíšte tam také absurdity ako ruský rubel, ktorá mena má na to, aby mohla nahradiť americký dolár v tomto momente? Asi žiadna, ale ten trend a tá stráta dôvery v americký dolár samozrejme badateľná je, aj kvôli tomu vysokému dlhu, aj kvôli tomu, čo spravili pokryť je o zmrazenie ruských aktív, centrálnej banky a tak ďalej. Pokiaľ ide o jeho ďalšie upozornenia, on teda o, tvrdí, aby ľudia investovali do skutočných aktív. Najlepšie aktíva na boj proti inflácii sú skutočné aktíva komodity. Napríklad on vlastní striebro, to prezradil. Tvrdí, že sa zameriava na polnohospodársky sektor. Je dlhodobo podľa neho ignorovaný, čo by mohlo viesť k veľkým príležitostiam. Uvedol, polnohospodárstvo je už roky katastrofa, katastrofou, čo sa na týka zvyčajne, ako kúpite katastrofy, výsledok to padne lepšie, ako trh očakáva. Tiež zmenil bývanie, ale hlavne v tom kontexte, ak tam dojde asi k nejakým výplachom, tak budú veľké príležitosti, ľudia vždy proste musia niekde bývať. E, nemyslím si, že by tým asi naznačoval nejaké investície do raritného sektoru, čo sa týka kancelárskych budov a tak ďalej, skôr asi má na mysli takéto bývanie pre bežných ľudí. No a e, zmenil potraviny, proste ľudia vždycky budú musieť jesť a ten polnohospodársky sektor tie potraviny vidí tam stále príležitosti. No a e, povedal, že ak by sa aj ekonomická situácia zhoršila, bývanie by z následného živenia veľmi benefitovalo. Takže zaujímavé názory investičnej legendy trady Jima Rogersa. Dajte mi k tomu feedback, čo si myslíte vy. Má pravdu alebo triafa uh, na slepo? Ja budem rád, keď sa k tomu vyjadrite. Poďme do Európy. Ako som zmienioval už, alebo naznačil, stadiel prišla studená sprcha, ktorá sa týka da do inflácii v Nemecku. Uh, podľa uh, tých dát ospravedlňujte, ak to náhodou zle poviem, ale k tomu správne chápem, totiž Nemecko trošku vypočíta v rámci svojich uh, dát infláciu inak, než uh, je tá metodika uh, Európskej centrálnej banky. Ale podľa metodiky Európskej centrálnej banky v Nemecku inflácia stúpla na 6,8% z majových 6,3%. Samozrejme zle, zle rastie, nekles rastie medziročne. Uh, to veľmi, teda naznačuje to, že ten boj s infláciou v eurozóne je ešte stále veľký problém a hlavne keď sa týka na najväčšiu EU, ekonomiku eurozóny. No, z toho nemeckého výpočtu uh, podľa tej metodiky išlo tiež rast zo 6,1 na 6,4%, čiže ak som to náhodou povedal aj naopak, fakt teraz v tomto momente neviem, uh, opravte ma alebo doplňte mi to do komentáru dole pod videom, je to v podstate jedno, či už ide o tú nemeckú metodiku alebo metodiku Európskej centrálnej banky, tak tá inflácia stúpla. Uh, ale stúpla. Takže keď sa bavíme o tých medziročných číslach. Takže zle, zle. Naopak dobre to vychádza, pokiaľ ide o Taliansko alebo Španielsko, dokonca inflácia v Španielsku sa dostala podľa čerstvého reportu pod 2%, čo je ten cieľ uh, vlastne uh, pre inflácie centrálnych bank, teda väčšina centrálnych bank si stanovuje ten cieľ mať infláciu na 2%. Čiže Španielsko super, ale najväčšia ekonomika eurozóny, Nemecko, rast. No, uh, pokiaľ ide o Nemecko, prišiel aj údaj o firemných bankrotoch v Nemecku, tie dosiahli v prvom pol roku 20-ročné maximum, ich počet medziročne stúpol 16% na 8400 bankrotov nemeckým firmám, komplikujú podnikanie najmä drahé energie a vysoké úroky. No a samozrejme tá nemecká ekonomika ovplyvňuje celú eurozónu, celú Európsku úniu, je to najväčšia, najsilnejšia ekonomika, takže aj kvôli tomu sa častokrát Nemecko spomína, pokiaľ ide o tieto ekonomické reporty najviac. Švedská centrálna banka, podobne ako to spravila minulý týždeň, Norská, Európska centrálna banka či Švajčiarska centrálna banka zvyšila úrokové sadzby o 25 bazických bodov, alebo pardon, to už bolo asi 2 týždne dozadu, ECBčka 2 týždne dozadu. No, ale proste nadviazala na ne. No a ešte by som zmenil, že Holandsko do roku 2035 postaví dva, dve nové jadrové elektrárne, do roku 2040 chce byť uhlíkovo neutrálne, no a švedský reťazec Hainem vstúpil alebo vstúpol vo čtvrtok o 18% na akciovom trhu, ide šlo no o najvyšší denný rast v histórii tejto značky. Firma zverejnila kvartálne výsledky, z ktorých vyplýva, že tie škrty, prepuštenia a tak ďalej naozaj padli na úrodnú pôdu a firme sa začínalo, začína viac dariť a má aj dobré očakávania smerom do ďalších kvartálov. No a poďme ešte na záver Azie, do Ázie. Dnes je toho naozaj dosť a dosť zaujímavého. Výkonnosť čínskeho priemyslu na základe indexu nákupných manažerov dosiahla úroveň 49 bodov. Je to opäť pod úrovňou 50, už tretí mesiac v rade nie je dobré čísla týkajúce sa priemyslu v Číne. A potom Zhang Grey z Point Assets Management uviedol, že index nákupných manažerov z Číny poukazuje na slabú dynamiku čínskej ekonomiky a ukazuje aj na to, že globálna ekonomika sa spomaluje. To, to podľa jeho názoru povedie pravdepodobne k ďalšiemu tlaku na vonkajší dopyt, no ale nevylúčil, že čínske HDP napokon aj tak stupne o tých 5%, čo si želá čínska vláda, ale upozornil, že to hlavne kvôli tomu tých 5% je reálnych, že tá prognoza aj vzhľadom na ten ekonomický rast v tom predchádzajúcom roku pred uvoľnením si politiky bola nízka, že v podstate to nie je cieľ, ktorý by bol nesplniteľný, skôr je málo ambiciozný. S&P Global uviedol, že azijské a pacifické banky s aktívami viac ako 300 miliard dolárov majú silné kapitálové rezervy. Je to dôležité v čase, kedy sa hovorí o spom spomalujúcej sa globálnej ekonomike. Priemyselná produkcia v Južnej Korei stúpla medzimesačne o 3,2% je to prekvapenie, očakával sa pokles o 0,8%. No a inflácia v Tokiu dosiahla úroveň 3,1% medziročne. Je to nižšie než očakávané číslo v podobe 3,3%. Jadrová inflácia v Tokiu rastla o 2,3%. Tokio je najväčšie mesto na svete, pokiaľ ide o počet obyvateľov a inflácia v Tokiu výrazne vplyvňuje aj tú celkovú infláciu v Japonsku, takže toto sú veľmi dôležité dáta aj pre celkovú infláciu v Japonsku. Toľko na dnes a vlastne aj na tento týždeň z rubriky 3 dnes. Ešte dnes budú zverejnené teda dáta týkajúce sa inflácie v USA to PCI, pardon, PCI. Pravdu povediac, neviem, že či natočím k tomu videu, video, pretože mám dneska aj nejaké rodinné plány. Uh, takže ak nie, určite o tom nájdete cez víkend alebo ešte dnes článok na FT News SK, ja sa k tomu vrátim v pondelok. Ak by to bolo extrémne zaujímavé a mal by som časový priestor, tak ešte urobím prípadne aj jedno dnešné video, aby som vás informoval aj, aj o tom najočakávanejšom reporte tohto týždňa. Prajem pekný víkend, užite si ho. Začína leto, začínajú letné prázdniny a verím, že pre nás všetkých budú čo najzaujímavejšie, čo najkrajšie. Ja samozrejme vás budem sprevádzať správami z globálnych trhov aj počas nich, aj keď určite plánujem aj nejakú dovolenku, takže potom bude nejaká pauzička, ale minimálne ďalší týždeň určite pokračujeme ako tradične. Ahojte, díky za like, díky za odber.